Ferdinand II. Z Božej milosti, cisár rímsky, vždy vznešený ako kráľ Nemecka, Uhorska, Čiech. Oznamujeme všetkým, koho sa to týka, a dávame do pamäti znenie tejto listiny. Pre úžitok nášho kráľovstva a na žiadosť verných a statočných obyvateľov mestečka Galanty povoľujeme primátorovi, magistrovi Ladislavovi Maťašovskému v dňoch 11. až 13. augusta roku pána 2011 konať galantské trhy. Týmto vás všetkých, ako aj každého obchodníka, kupca a cestovateľa ubezpečujeme, aby svoj tovar slobodne, nerušene a bez strachu ponúkali a predávali pod našou ochranou. Veľmi pekne ďakujem. Teda dovolte, aby som oficiálne otvoril 27. ročník galantských trhov. Engedjék meg, hölgyeim uraim, hogy a 27. galantai vásárt ünnepélyesen megnyisson. Cítje sa ešte raz ako doma. Všetko dobré, minden jót. Köszönöm szépen. Ďakujem.